Tretí list Jánov. Ja, starší, milovanému Gájovi, ktorého opravdivo milujem. Milovaný, prajem ti, aby sa ti vo všetkom darilo a aby si bol zdravý, tak ako sa darí tvojej duši. Lebo som sa veľmi zaradoval, keď prišli bratia a vydávali svedectvo o tvojej pravde, ako naozaj žiješ v pravde. Nemám väčšej radosti, ako keď počujem, že moje dietky žijú v pravde. Milovaný, verne konáš všetko, čo robíš pre bratov, i keď sú cudzinci. Oni vydali pred cirkvou svedectvo o tvojej láske. A dobre urobíš, keď ich tak vystrojíš na cestu, ako sa patrí pred Bohom. Veď pre jeho meno sa vydali na cestu a nič neprijímajú od pohanov. My sa teda máme takýchto ujímať, aby sme sa stali spolupracovníkmi pravdy. Niečo som už cirkvi napísal, ale Diotrefes, ktorý si osobuje prvenstvo medzi nimi, nás neprijíma. Preto až prídem, upozorním na jeho skutky, ktoré pácha, keď nás zlomyselne ohovára. A ako by mu to nestačilo, ani sám neprijíma bratov a tým, ktorí by ich chceli prijať, bráni a vylučuje ich z cirkvi. Milovaný, nenasleduj zlé, ale dobré. Kto dobre robí, je z Boha. Kto zle robí, nevidel Boha. O Demétriovi všetci vydávajú dobré svedectvo, aj sama pravda. Aj my vydávame svedectvo a ty vieš, že naše svedectvo je pravdivé. Mnoho by som ti mal písať, ale nechcem ti písať atramentom a perom. Dúfam však, že ťa čoskoro uvidím a pohovoríme si tvárou v tvár. Pokoj tebe. Pozdravujú ťa priatelia. Pozdravuj priateľov, každého o sve.